Čaute milí diváci, tu je Euroslava. Dnes vás vítam pri novom videjku, kde idem točiť Garry's Mod. Je to zábavná a crazy hra a v podstate tu môžete robiť skoro všetko, čo chcete, ale ja tu preto nie som. Toto je single player, ale budem hrať aj multiplayer. Toto vám chcem ukázať len tak, aby proste ste videli, teraz bude zápas medzi... A v podstate však ste si prečítali v názve videjka, ale prezradím vám bližšie z tých názvov, ste asi nevideli. Tak bude bojovať v podstate normálny človek, taký podobný, ako je... No ako je takýto, len podobný. A s takým monštrom ako niečo pavúk, alebo také čosi. Tak vy ste tu, tak toto máte v podstate ten svoj sandbox, kde si môžete robiť čo chcete. Môžete si tu nastavovať profil, bla bla bla, tento ja neviem, ale ja si dám tohto. Tak, a môžete si tu hoci čo spawnovať, máte tu seznam veci, objekty, postavy, vozidla, toto, duplikáty, uloženie hry, to si budem musieť uložiť, ale to vôbec nič. Osa, napríklad, že si tu budete môcť spawnúť takto osu, ale to teraz my nejdeme robiť. Nechcem to do keľu, to nevadí. Tak, objekty a my si tu spawneme teda túto. Ach jo. Tak, máte tu aj rôzne zbranie, SMGčko, flashbang, RPGčko, shotgun, rokovku, pištolku, magnum, proste rôzne. Ale to ja vám teraz nejdem ukázať. S týmto môžete premiesňovať, čo som vám ešte neukázal. Dávať si to k sebe bližšie. To je mŕtva. Super. Dobre, to sa mi teda podarilo. Ale to nevadí. Tak ja si ich tu vyššie naspawnujem vedľa seba. Tak, oni sa teraz ešte moc nehýbu. Tak je ich 5. 5 proti 5 bude teraz. A teraz si tu mám zombies plus enemy. A bude tu takéto action guard. Jeden, ja musím zdrhnúť. Tak, a vypustím ich tu troch. Že kto vyhrá. Alebo 5, nech je to férový súboj. 5 viac. Tak samozrejme ja sa budem dívať do streky. Oni by ma za čo? Oni ich už zničili, ty kokso. Však? Ne. Oni ma budú chcieť dostať teraz. Musíme ich zlikvidovať. Poď. Však. No, dobre. Tak, ne. Vypadnite. Nechcem shotgunku. SMGčko chcem. SMGčko. Ja ich musím odbachnúť. Ja s týmto odbachnúť. Musím vás odstreliť. Padnite. Bum, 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 bum. Poď preč. Tak ešte teraz príde vyššie tak. Ne, nesmú ma robiť. Joj, to som nechcel. SMGčko. Odpá sa. No, poďte. Sa musím dojasniť. Keď ich chcem 500 napríklad. No, hentem. Čo? To je tak ciplocina. Des. Ne, jeden dostal dolu. Prečo to nechce zomrieť? Ja ich nemám s čím dávať už. Ešte ma nedošli náboje.
No poď. No, ne, pekne. Mám zabiť. Daj, ja im tam hodím flasha. Poď, flashbang. Bum! Oni by museli byť najprv ďalej odo mňa. Hodím to takto nad seba, ono ich to zabije. Že? Isto. Nič z toho. Fajn, oni ma zabili. Čiže plán B. Idem ich rovkou. Čiže takto pekne. Alebo aj s týmto. Super. Jeden. Druhý. Tretí. Toto je inak veľmi dobrá zbraň. To sa musí nechať. Ne. Ale takto sa mi až moc nepáči. Mám ich 500 naháňa. Tak. Zomri. Joj, brokovku. Raz. Koksot, keď ich tu zničím. A budúce ich nebudem môcť tak veľa spawnovať. Dobre. Tak. No, dobre. Už len jeden. Už len jeden. A už žiadny. Tak. Chcem. Strieľa SMGčko, dobre. Dobre. Tak, môžeme pokračovať v bitke. Ale teraz si tu týchto naspawnujem vyše. Tak. Teraz ich je tam 500. A ja ich tu musím takto... Dobre, tie sú v pohode. To som ich len tak málo. Však som to tu 500 krát klikala. Dobre. Tak, milí diváci, neviem, či vás to baví. Ale máte tu v podstate takúto bitku. A môžete tu robiť všelijaké hovadiny medzi tým. Môžete si tu ich naspawnovať a hrať to s kamošom, že či vás nájde a vy proste budete mať takýto skin a že či vás nájde. Tak a teraz sem tam hore spawnem, samozrejme poza mňa. Týchto action, ale len troch, aby ich mohli zabiť, lebo alebo ešte jedného. Vo štvorici. Po Slovensku, jak sa to hovorí, dobre. Tak a ja sa budem v pohode dívať spáčky. Jasne. Alebo ak nejako. Dobre, no čo už je. Kokso, pekne ich odbachli. Ešte sú tam dvaja. Tu kde zaliezli. Ne. Neviem. Dobre. Ten už aj bol. To je aký prach. Dobre, bežte tam. No bežte tam, zabite ho. Dobre. Tak celkom vyhrávajú, no. Takže to bol taký battle medzi nimi. Prvé kolo vyhrali, druhé prehrali. Teraz im tu naťukám nejakých pomocníkov. Tak, ale na to už budú sami. Dobre. Ne, nechoď po mne. Ja vás tu spavnujem a oni sa mi hen tak odvďačia. Ne, ale nechoď po mne. Poď. Ty odpútaj jeho pozornosť. Jak som sa plakol. Dobre. Takže ma tu nezabíja. To je veľmi dobré. Dobre. Pokračovať v hrže. Ne. Pokračuje. Ja, ale ne. Zostaň tam. Buď poslušný. Čo? To je zrkadlová miestnosť? Ne. Tak rýchlo, inak ja teraz bežím. Tam je koniec?
Inak to je dobrá zrkadlová miestnosť. Čo oni už prehrali? Kto vyhral? Dobre, takže tipujem, že títo. Tak. Myslím, že tipujem správne. Som si tým istý na 100%. Ale ja si tu naspavnem ešte tieto. Samozrejme, lebo však čo na nich budem sám. To bude proste veľká bitka. A ak vás takéto niečo zaujíma, čo si môžete tvoriť sám, také bitky, ak chcete to proste, tak si to stiahnite alebo na Steam. A potom tu môžete nabíjať takéto príšery alebo robiť všelijaké hovadiny, ktoré ja budem natáčať. Tak teraz ich tu všetky zabiť. Nech tu neposmajú všetky. Tak dobre, Dasovi. Áno, aj ty zomreš. Ty. Aj ty. Tak pekne všetky. Aj ty. Tak. Ešte ty. Tak, a už som tu zase. Ach jo, ešte tento. Aj. Ty si sa nezabudol. Hľadaš si. Kokso. A ešte jedna. No dobre, ty si zhevnutý. Tak ešte ty. No. Ja, aj ty si tu ešte. No dobre. Tak teraz už som tu na 100% sám, lebo už by ma niečo zabilo. 500 razy. Tak a toto bude koniec, tak toto bolo také krátke videjko. Je to koniec tohto videjka. Tak a jak sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať like, samozrejme ani odber. Skôr ten odber, budem rád keď dáte a ja sa s vami teda lúčim a čaute.